Milí bratia a sestry, tieto oktobrové pondelky uvažujeme na mariánske témy. Sme počuli rôzne úvahy a dnes by sme mohli spolu tak na chvíľku sa predstaviť pri tej základnej mariánskej modlitbe Zdravé z Mária, ktorá je, môžeme povedať, aj takou stavebnou jednotkou modlitby posvätného ruženca. Lebo môže sa niekedy stať, že človek aj v tom, že 50 krát vyslovujeme túto modlitbu pri modlitbe svätého ruženca, môže sa stať, že niekedy nám môže aj tak istým spôsobom uniknúť podstata, zmysel, jadro tejto modlitby. Môže sa stať, že človek naozaj aj myšlienkami tak odbehne, alebo aj z toho, že viackrát je táto modlitba zopakovaná, človek akoby tak možno ju rozriedil po svojom živote, alebo že ťažko je nám niekedy tak nájsť aj tú hĺbku, tú krásu. A tak skúsme možno spolu tak prejsť touto modlitbou jednotlivými tými časťami a tak nanovo nájsť tú krásu tejto modlitby, aby sme potom pri svojej osobnej modlitby mohli z toho žiť a čerpať. Zdravá z Mária. Je pozoruhodné, ako Boh pozdravuje človeka skrze anjela Gabriela. Presne aj úvod tejto modlitby tvoria tieto slova archanjela Gabriela a on tým takým jednoduchým pozdravom, zároveň ten pozdrav je aj takým vnútorným, hlbokým žičením pokoja, je takým tým Božím darom a my práve s týmto začíname svoju modlitbu. Raz som pozeral ešte keď sme študovali v Bratislave, robil som taký výskum prekladov Svätého písma, čo máme aj my v slovenčine rôzne, práve tejto pasáže. A jeho výsky majú vo svojom preklade Svätého písma napísané, že Anjel prišiel k Panne Márii a ju pozdravil dobrý deň. Sa nad tým zasmejeme, lebo určite tak ju nepozdravil, jednakže Židia sa zdravili žičením pokoja, šalom, ale čo tým chcem povedať? Práve to, že tento anielský pozdrav to je niečo viac, ako keď len my sa stratíme niekde na ulici a zdvorilo som sa pozdravíme. Ale ten pozdrav naozaj vychádza z hĺbky, z podstaty toho posolstva. Keď archaniel prichádza k Pane Márii, to nie je len, že by nejakým spôsobom navštívil, ale táto návšteva má, a my vieme veľmi dobre, má veľké také hlboké pozadie. Pozadie toho nádherného zvesovania, že ona sa stane matkou Božieho Syna. A tak, keď Boh vstupuje aj do nášho života skrze modlitbu, uvažovanie nad Svätým písmom, rozjímanie, tak vtedy aj nám hovorí, akoby tak sa nám prihovára, otvor mi svoje srdce spolu s Máriou, chcem aj teba naplniť svojou milosťou. A tak potrebujeme si vyprosovať pri každej jednej modlitbe, aby sme aj my mali takú tú vnútornú odvahu otvárať svoje srdce pôsobeniu Pána Ježiša, Pána Boha, tak ako to urobila aj Pána Mária a s tým samozrejme prijať aj ten dar pokoja, ktorý Boh dáva každému jednomu z nás. Milosti plná. To sú ďalšie slova tejto modlitby. Plná milosti, môžeme povedať, že znamená, že Panna Mária je plná Božej prítomnosti. To je podstata toho všetkého. A tá Božia milosť a Božia prítomnosť sa potom prejavuje navonok aj v nás konkrétnym spôsobom. A človek je naplnený Božou milosťou, Božou prítomnosťou, vidieť to aj na nás, na našich slovách, skutkoch, prejavoch navonok. Ako náhle človek je naplnený sám sebou, možno aj hriechom, zlyhaním, egoizmom, znovu sa to prejavuje na vonok. A vieme to veľmi rýchlo na človeku vyčítať. Tak potrebujeme prosiť aj v tejto modlitbe, aby nám Panna Mária, ktorá je milosti plná, vyprosovala túto plnosť milosti aj nám, v našom živote, do našich rodín, do našich vzťahov, ktoré my prežívame. Samozrejme, že musíme pri takomto objektívnom pohľade do svojho vnútra, do svojho srdca konštatovať, že sa tam nachádzajú aj také tie tienisté miesta. Ale Panna Mária tým, že je plná milosti, že je nepoškvrnená, a tak nás poučuje aj tá modlitba na sviatok v
ktorý sa pomaly blíži 8. decembra na slávnosť nepoškvrneného počatia pani Mária, modlitba dňa hovorí, že bola uchránená od akéhokoľvek hriechu skrze budúce zásluhy smrti a zmŕtvychvstania jej syna Pána Ježiša Krista. A tu je, môžeme povedať, taký zmysel aj toho, aby sme my v tejto modlitbe prosili pre zásluhy smrti, zmŕtvychvstania, tej vykupiteľskej moci Pána Ježiša, Pane, ochraňuj aj mňa, naplňuj ma svojimi milosťami. Daj mi to, čo potrebujem pre dušu, pre teba, pre naše rodiny, pre celú našu spoločnosť. Môžeme povedať, že tá krása Pane Márie cez tú plnosť milosti a bezhriešnosť sa vyjadruje aj takým tým, či už duchovným, modlitbovým, aj cez piesne týmto spôsobom, lebo vieme zaisti veľmi dobre, že každú ženu, keď má nejaký sviatok, tak poteší kvet, lebo ten kvet je nielen prejavom také nejaké zdvorilosti, ale sa tým vyjadriť sa, že si tú ženu vážime a že tá žena je krásna, neváhame aj možno obetovať tú krásu toho kvetu, preto aby sme to tejto žene vyjadrili. A tým istým spôsobom, bratia a sestry, môžeme povedať, že keď v modlitbe povieme o Pane Márii, že milosti plná, tak poukazujeme na jej bezhriešnosť, na jej krásu vonkajšiu, ale v prvom rade na tú vnútornú krásu. Nám prichádzajú zajsie na úm aj slova, piesne, celá krásna si Mária v tebe škvrny nejakej nie. To je, milí bratia a sestry, tá podstata, to konštatovanie, presvedčenie našej viery o tej plnosti milosti Pane Márie. Nech nám ona ukazuje aj cestu k pramenu každej milosti, a to znamená jej synovi Ježišovi Kristovi. Ďalej táto modlitba pokračuje konštatovaním Pán s tebou. A to nie je nejaké len také konštatovanie, nejaké lácne, nejaká taká výpoveď, že naozaj s tou Matkou Božou Pán je, ale je to vyjadrenie toho presvedčenia, tej hlbokej viery Božieho ľudu. Teda podstata týchto slov sa potom ukazuje aj v Márinej viere a dôvere voči Pánu Bohu počas celého jej života. Môžeme povedať tu od toho momentu zvestovania teraz tých všetkých otázok, ako to možno aj po ľudskej stránke tak prijať, pochopiť, vysvetliť potom Jozefovi a potom všetko, čo nasledovalo od nehostinnosti Betlehema cez útek do Egypta, cez všetky tie starosti, až po naozaj tú dôveru pod krížom, aj v momente, keď sa zdalo, že Ježiš, jej syn, zomrel, vydýchol a že je po všetko. Tu si musíme, bratia a sestry, toto hlboko uvedomiť, ako z tej ľudskej stránky Pana Mária sa musela naozaj cítiť. Na druhej strane vnímajme tú, ten božský prvok tej hlbokej viery, že napriek tomu dôveruje, aj keď naozaj tu z ľudskej stránky nie je východiska, napriek tomu dôveruje Pánu Bohu, že vie, čo robí a že aj túto možno strašnú vec, smrť Ježiša Krista si používa na dobrý cieľ, na teda spásu každého jedného z nás. Tá prítomnosť Pán s tebou je prítomnosť aj v tichu Nazareta, ale aj ako sme hovorili v tom Jeruzaleme pod krížom. A Pána Mária týmto spôsobom nám ukazuje, keď sa modlíme túto modlitbu, aj cestu vernosti. Nemôžeme, ako som to už raz spomínal, túžiť len po Madone s dieťaťom, ktorá je krásna, je to dieťa, nežné, ale musíme sa učiť prijať aj patronku nášho národa, to je sedembolestná Pána Mária, Madonu, ženu s mŕtvým telom svojho syna Ježiša Krista. Prečo? Lebo ona tu nám ukazuje možno aj takú tú logiku, zmysel prijať aj tých našich ťažkostí, tých krížov, tých bolestí, tých mečov, ktoré zasahujú aj naše srdce. Aby sme naozaj s dôverou hľadeli na nebeského Otca. Tak nech Pána Mária poroduje za nás, aby sme tu získali tú schopnosť takého neustáleho prebývania v tej Božej prítomnosti. Požehnaná si medzi ženami. To vieme, že tá ďalšia časť modlitby zdravá z Márie po anjelovom pozdrave,
Tieto slova sú slova svätej Alžbety, kedy Panna Mária prichádza k nej ako prvá pútnička a jej ide pomáhať. A toto Alžbetino vyznanie poukazuje na také jedinečné postavenie Panny Márie. Požehnaná si medzi ženami. Je prvo, prečo znovu sa môžeme vrátiť k tomu uvedomeniu si, že kvôli jej viere, kvôli otvorenosti voči Božiemu slovu, Božiemu hlasu, pretože bola bez hriechu, mohla dať samozrejme aj život Bohu, Božiemu synu. Každá žena, ktorá privádza nový život na svet, práve má v Panne Márii takú jedinečnú pomocničku, ochranky. Skrze Pannu Máriu, ktorá sa vyjadruje svätý otec pápež František, nie sme duchovné siroty, lebo ona je matkou každého jedného z nás. A tak potrebujeme my na novo aj skrze modlitbu Zdravá z Mária, modlitbu Rúženca, tak na novo obnovovať ten svoj vzťah ako dieťaťa voči svojej duchovnej nebeskej matke. Potrebujeme ho na novo budovať, na novo dávať na javo, že chceme naozaj túžiť, žiť v vieru spolu s Pannou Máriou. Samozrejme, istým spôsobom, keď berieme takú paralelu medzi prvou ženou, medzi Evou a potom novou ženou, Pannou Máriou, tak po tom prvotnom hriechu celé ľudstvo, každý jeden z nás, sme sa ocitli v stave, môžeme povedať, akoby naozaj takéto toho sirotstva, že nemáme taký ten pevný duchovný základ. Ale Panna Mária prichádza a svojou dôverou na novo buduje, môžeme povedať, reštauruje to, čo bolo zničené a prispieva takýmto spôsobom potom k tomu vykupiteľskému dielu jej syna, Pána Ježiša Krista. To je ten podstatný postoj vnútra ducha každého jedného z nás. Keď sa pozrieme na Pannu Máriu, tak takýmto spôsobom máme prosiť aj ju, aby nám pomáhala byť naozaj takými vernými voči Božiemu slovu. Panna Mária je požehnaná a pod srdcom nosí pôvodcu požehnania. Nech nám vyprosuje mať účasť na tomto požehnaní a nech z nás robí verných nasledovníkov jej syna. A požehnaný je plod tvojho života, Ježiš. Centrum celej modlitby, a tiež sme to už viackrát spomínali, tvorí práve toto meno Ježiš. V katolických novinách asi pred týždňom mal článok profesor Anton Adam a on tam hovorí práve o tom, že modlitba Rúženca, možno sa nám to tak javí, alebo zdá, že je mariánskou modlitbou, ale nie je to tak a on tam aj vysvetľuje, že prečo, a modlíme sa spolu s Pannou Máriou, skrze Pannu Máriu, ale nemodlíme sa k Panne Márii, modlíme sa k Bohu, nebeskému Otcovi, ale spolu s ňou a skrze ňu. A tak hovorí aj táto modlitba, Zdravá z Mária, má v tom centre meno Ježiš. To znamená, že Panna Mária nám poukazuje na to, kto je pôvodca tých milostí. Nie ona, ale Boh. Ona je prostredníčkou. Ona je tá, ktorá pomáha, tak ako to máme na tom výjave Panny Márie z Paríža z Rive Bac, kedy z tých rúk, z lúčov, teda z rúk vychádzajú lúče, tak ona je tou prostrednícou, skrze ktorú prechádzajú na každého jedného z nás tie milosti. Chce nám pomáhať, nám vyprosovať, aby sme neboli možno tak duchovne leniví, aby sme naozaj neustále prosili Pána Boha o túto pomoc. Ale naozaj, ona nevolá ľudí sama k sebe, poďte ku mne, ale choďte k môjmu synovi. Každé to zjavenie mariánske, aj putnické miesta sú práve o tomto odkaze. O modlitbe, o pokáni a o posilnení vzťahu voči Pánu Ježišovi. Cez sviatosť zmierenia, cez svetú spoveď a cez Eucharistiu. Nikdy neukazuje na seba, že ja poďte ku mne, poďte za mňa. Nie, ona je akoby takouto šípkou, ktorá ukazuje a smeruje na Ježiša Krista. Lebo on je zdrojom požehnania. Boh je pôvod a dôvod požehnania, preto sa máme uberať k nemu. Panna Mária je našou sprievodkyňou. Ona nie je cieľom, lebo cieľom je Pán, tá, ktorá realizovala počas svojho života a tak
učí konať aj každého jedného z nás. A po týchto slovách sa preklápame do tej druhej časti alebo do druhej polovice tejto modlitby, a to už sú slova, ktoré doplnila cirkev. Čiže úvod je anjelovo zvestované pozdravenie, druhá časť je Alžbetino vyjadrenie pri stretnutí a táto tretia časť, tá, môžem povedať, druhá polovica, je práve, sú to slova cirkvi. A začína sa konštatovaním, alebo znovu takým zvolaním, vyjadrením Sveta Mária. Pri Pane Márii sa objavuje motív svetosti práve kvôli takej tej veľkosti pôsobenia Ducha Svätého v jej živote. Tretia božská osoba vytvára podmienky na svetosť života. Znovu, aj my si uvedomujeme, ak túžime po svetosti, ak tú svetosť aj zakusujeme znovu cez sviatosť vierenia, cez sväté prijímanie, si uvedomujeme, že to nie je z nás. Lebo my sme tými otrokmi dedičného hriechu, aj keď v krste sme boli očistení od neho, ale tie dôsledky na sebe zakúšame, akoby tú takú ľahkosť, alebo takú tú prilnulosť k hriechu. To, že častokrát aj človek nechce, ale spadne do toho takého hriešného konania alebo myslenia. A tu si uvedomujeme, že áno, naša ľudská prirodzenosť je slabá, ale Boh a Duch Svätý pôsobí, že aj z toho slabého môže vzísť niečo dôstojné, veľké, krásne a sväté. A táto skúsenosť, ktorá sa odráža aj v živote Pane Márie, je potom tak čitateľná aj v živote svetcov. My sme tiež pozvaní k svetosti života aj k tomu, aby sme dovolili Duchu Svätému, aby nás naplnil a podnietil k dobru. Problémom je náš hriech, lebo ním zabraňujeme Pánu Bohu, aby nás učinkoval, preto skrze modlitbu, a to zvolanie Sveta Mária, chceme prosiť ju, aby nám vyprosila pokorné, vnímavé srdce, ktoré bude cítiť tie prejavy Ducha Svätého skrze hlas nášho svedomia, kde nás podnecuje k dobru a k konaniu dobra. Matka Božia. Prvá mariánska dogma, ktorá kedykoľvek v histórii bola a sa objavuje, je plod Efeského koncilu z roku 431 a tá preniesla ten najkrajší mariánsky titul, ktorý máme a ktorý vždy teraz po obnove kalendára oslavujeme 1. január na začiatok občianskeho kalendárneho roka, to je práve Pána Mária Bohorodička. Že nie je len tá, ktorá zrodila Ježiša Krista ako človeka, ale zrodila Boha, Boho človeka, je Bohorodička. A toto je niečo veľmi hlboké a niečo veľmi krásne, lebo nemôžeme oddeliť Pánu Máriu od Ježiša. A tak Mária ako matka večného slova, ktorá prijala tú druhú božskú osobu, vtelené Božie slovo Ježiša Krista do svojho života skrze ľudské slovo, cez jej slovo, lebo dáva Bohu svoje slovo, svoje amen, svoje fiat, nech sa mi stane podľa tvojho slova, tak práve toto, milí bratia a sestry, je, môžeme povedať, ten bod, ten moment, kde v jej živote nastáva táto vnútorná duchovná premena. Táto podobnosť s Pánom Ježišom Kristom. A táto spolupráca je potom takým vzorom aj pre naše konanie. Tak práve modlitba Zdravá z Mária nás má viesť aj k tomu, aby sme si vyprosovali, aby nám Pán Mária pomohla do srdca prijímať a zachovávať toto Božie slovo. Lebo ona ho prijala a v nej sa smutnilo práve v Ježiša Krista. A tak aj my, vždy keď prijímame Božie slovo, v nás sa zhmotňuje a sa prejavuje potom cez dobré skutky. Ďalej v modlitbe pokračujeme pros za nás hriešných. Môžem povedať, že v takomto pozvolnom toku tejto modlitby odhaľujeme kontrast tej svetosti, o ktorej sme teraz hovorili, s kontrastom našho ľudského poníženia, našej hriešnosti. Protiklad medzi Marijnou dokonalosťou a našou slabosťou. Duchovným obrazom môžeme vyjadriť, že Eva, ako sme už spomínali, svojou neposlušnosťou urobila úzol na takomto duchovnom pomyselnom lane alebo niti
mystickej niti, dejin ľudstva a Panna Mária svojou poslušnosťou rozviazala. Určite ste počuli o Panne Márii rozviazovateľke uzlov. Túto Pannu Máriu možno u nás nie až tak veľmi známa, ale skôr v Latinskej Amerike. A svätý otec Matúš František je veľký ctiteľ práve tejto Panny Márie, rozviazovateľky uzlov. A tak potrebujeme si aj my toto uvedomiť, že každým možno svojim hriechom, neposlušnosťou, ako by sme aj vo svojom živote vytvárali taký úzol. Keď tých úzlov je veľa, tak potom naozaj možno sa nám tak zdá, že nevieme, čo máme robiť, že možno aj také problémy, tie rodiny, ktoré zažívame, nevieme si s tým dať rady. Tak práve prosme Pannu Máriu, aj tou výzvou z modlitby Zdravé z Mária, pros za nás, Ježiš, Panna Mária, rozviaž tie úzla, úzly mojich hriechov, mojich slabostí, toho všetkého, čo ja nedokážem urobiť, a zverme tie všetky starosti práve jej. Nech Panna Mária, útočisko hriešníkov, rozviaže to, čo sme my svojim konaním zamotali a napraví to, čo sme my chybili. Uzatvárame modlitbu slovami teraz i v hodinu našej smrti. Modlitba Zdravé z Mária začína pravdou o našej spáse a končí pravdou o postavení človeka po hriechu. Toto vytvára taký istý kolobeh modlitby, že keď myslíme na záver svojho života tu na tejto zemi, automaticky myslíme na začiatok života vo večnosti. Každý jeden z nás chce samozrejme prísť do neba. Môžeme povedať, že aj neveriaci ľudia, aj profánna spoločnosť má to niekde tak na pozadí, lebo si zoberte také vyjadrenie. Zomrie nejaký športovec je vo futbalovom nebe, zomrie spevák je v speváckom nebe, v hereckom nebe. Nikde sa nehovorí o pekle. Všade sa hovorí o nebi ako o niečom, čo človek nejak tak má vo svojom podvedomí, že túži po takej tej, po tom stave dokonalosti. Ale my vieme samozrejme, že neexistuje milión rôznych tých nebies, jedno nebo, nebo, ktoré nám otvoril svojou smrťou, Ježiš Kristus. Do toho neba má pozvánku každý jeden z nás. Ale aby sme sa tam dostali, človek aj preto musí niečo urobiť. Nie je to automatické, nie je to zadarmo. A tak práve preto prosíme Pannu Máriu, aby nám pomáhala každým dýchom nášho života sa viac a viac k tomu nebu približovať. Aby nám pomáhala sa istým spôsobom tak stotožniť s tým, čo je podstatou nášho života tu na tejto zemi. Dobrá príprava na život vo večnosti v plnom spoločenstve s Najsvätejšou Trojicou. Ale samozrejme, že k tomu, ako hovorím, potrebuje priložiť ruku k dielu každý jeden z nás. A tak táto modlitba je práve aj o tom, aby sme Pannu Máriu ako bránu do neba prosili o to, aby nás viedla tieto cesty k večnosti v ústredí Ježišovi Kristovi do našej vlasti, do nebeského kráľovstva. Apoštol Pavol o tom hovorí. Bratia, naša vlast je v nebi. Listy Filipanom 4. kapitole. A hovorí, odtiaľ očakávame aj Pána Ježiša Krista. Uzatvárame pomaly mesiac október a začína mesiac november. Mesiac, kedy viac myslíme na všetkých tých našich drahých blízkych, ktorí nás už predišli do večnosti. A to memento vier nemá byť len o tom vonkajšom prejave, ale v prvom rade o tom vnútornom. Keď stojí pri hrobe svojej blízkej osoby, samozrejme naplňa nás smútok po ľudskej stránke, je to prirodzené. Ale má nás naplňať aj hlboká nádej. Nádej toho puta, toho spoločenstva medzi nami, medzi cirkvou putujúcou, medzi nimi cirkvou očistujúcou sa a cirkvou oslávenou. A to je aj podstata tých záverečných slov tejto modlitby Zdravé z Márie. Aby Panna Mária všetkých nás viedla do nebeského kráľovstva. A napokon záver, môžem povedať, taká tá bodka celej modlitby, tak ako je to pre väčšinu modlitieb, je slovo Amen. Štyri jednoduché písmena, ktoré vyjadrujú tak je. Nech sa tak stane. Pane, nech toto je naozaj, čo som teraz povedal, nech je to realita našich životov, našich dní. Toto Amen má byť naše také hlboké presvedčenie o tom, že Bože, ja verím tomu, čo som povedal, že to nie je s prepačením nejaká básnička.
ale že ja verím tým slovám tejto modlitby a týmto amen to potvrdzuje. Tak ako pri svetom príjmaní, keď dostaneme, nám kňaz podáva Ježišovo najsvetejšie telo a hovorí telo Kristovo, my odpovedáme amen. To znamená, verím naozaj, ja príjmam, že ja sa s tým stotožňujem. A tá každá modlitba, ktorá sa týmto amen končí, má byť tým vyjadrením toho, že áno, Pane, to, čo som povedal, aj myslím vážne, aj chcem podľa toho žiť. Tak nech Pán vypočuje slova, ktorými sa budeme na Neho obracať prostredníctvom Pany Márie aj touto modlitbou. A potom životom potvrdzujme, čo sme v modlitbe vyslovili perami. Aby nebol rozkol, rozdiel medzi tým, čo hovorím v modlitbe, a tým, čo potom žijem vo svojom živote. Ale aby to boli ako také dve spojené nádoby, dve spojené ruky. Aj tá túžba a život modlitby, ale potom aj tá snaha a praktický život na rovnú. Matka nádeje, úrodne zachovávame všetky slova vo svojom srdci podľa tvojho vzoru a nech vždy je naša reč, naše áno, áno,